Čaute, motrajďáci, pozdravujem vás tento horúci deň dnes z Moldavy nad Bodvou, kde sa nachádzam pred showroomom firmy JF Moto, ktorá je dealerom viacerých značiek motocyklov. A my tu máme jednu zaujímavú novinku, ktorá je teraz tu k dispozícii, nedá sa na nej jazdiť iba vo forme prototypu a ja som sa vám rozhodol, že vám ho ukážem v takomto krátkom videjku a schválne, či ste si dobre tipli výrobcu podľa tých prvotných záberov, ktoré vám sem dostrihnem. Tak a teraz sa už pozeráme na prototyp modelu CF Moto CL700X, ktorý by mal prísť do predaja ešte tohto roku a momentálne sa dá na Slovensku alebo teda v Čechách vidieť v niektorých predajcov vlastne len tento jeden kúsok, ktorý tak nejako putuje a keďže tu boli cez víkend testovacie dni, tak sa ocitol aj tu. Je to veľmi zaujímavý a veľmi pekne prepracovaný scrambler, ktorý vo svojich útrobách skrýva nový motor. Nie je žiadnym tajomstvom, že CF Moto teraz intenzívne veľmi spolupracuje so značkou KTM, takže ak sú vám tie črty tohto motora povedomé, tak samozrejme má svoj pôvod alebo pochádza v motore KTM 790. Samozrejme v tomto prípade je to 700, takže tu vidíme 693 kubíkov, takže je mierne zmenšený pre potreby tohto sympatického naháča. A hneď vám môžem povedať aj nejaké predbežné parametre tohto motora, ktorý by mal poskytovať 55 kW a 68 Nm. Takže pomerne zaujímavé parametre. Internetom už prebehli samozrejme aj zábery a fotky pripraveného cestovného Endura, ktoré bude mať kubatúru 800 a vyzerá v skutku zaujímavo. To vlastne bude obsahovať tento istý dvojválec len so zväčšeným objemom a samozrejme aj výkonom. My sa už teraz môžeme bližšie pozrieť na túto novinku. Začnem pekne odpredu. Veľmi pekné koleso. Je to 18-ka, nie je vypletaná, ale má takýto dizajn, vlastne je to koleso z ľahkých zliatín s jedným plávajúcim kotúčom veľkého priemeru. Čo sa týka komponentov, CF Moto montuje vlastne európske komponenty, takže je tu radiálne montovaná brzda, štvorpiestík Jan Juan. Veľmi pekne dizajnovo spravené aj predné svetlo, môžem povedať, že plnohodnotné LED svietenie, takisto si to môžeme ukázať. Takže denné svietenie a potom samotná obrysovka, dá sa to nastaviť. Samozrejmosťou sú aj teda ledkové smerovky. Čo sa týka podvozku, tak nájdeme tu peknú upside down vidlicu a to dokonca s možnosťou nastavenia ako kompresie, tak aj predpätia. A vzadu je to centrálny tlmič a takisto na ňom nechýba základné nastavenie či už predpätia alebo útlmu. Takže pomerne zaujímavá výbavička. Vo výbave nechýba samozrejme povinné ABS-ko. Motor som už spomínal aj jeho pôvod v značke KTM a rovnako takto dobre vyzerajú aj ovládače, ktoré pochádzajú alebo vyzerajú úplne rovnako ako na KTM-ke. Dokonca tu nájdeme vo výbave aj tempomat. Dve palivové mapy, Ecolo a Sport, sú súčasťou výbavy. Trakčná kontrola tam zatiaľ vo výbave nie je, ak som dobre pozeral, aspoň teda špecifikácie, ktoré boli dostupné na internete, ktoré sa môžu týkať ešte verzie pre Čínu. Máme tu nádherné sedlo z hnedej kože, má pekné prešívanie a takúto ešte aj imitáciu prešívania a na mnohých miestach je veľmi pekne do detailov vlastne motorka prepracovaná. Rovnako kvalitne pôsobia aj stupačky, ktoré sú zubaté s odnímateľnou gumou a rovnako teda brzda a radička. Veľmi dobre vyzerá aj zadná kývka, nejedná sa o žiaden jokel, ale peknú kývku z nejakej hliníkovej zliatiny a letmo takto uchytený zadný držiak, zadný svetlomet, samozrejme ledkový. Veľmi dobre vyzerá aj sériová koncovka s týmito prvkami, či už na motore alebo tu, ktoré vyzerajú vlastne ako frezované. Na tejto motorke sa aktuálne teda odviezť nedá, ale ako som spomínal, je takým pekným pohľadom do toho, čo vlastne táto čínska spoločnosť chystá a čo skoro budeme môcť na našich cestách vidieť. Na tomto prototype síce zatiaľ jazdiť nemôžeme, ale môžeme si ju aspoň naštartovať.
výfuku sa ozýva pekný zvuk dvojvalca, ktorý tak trošku poznáme. Myslím, že toto samo o sebou je vlastne prísľubom nejakej tej dobrej, zábavnej jazdy na takomto dizajnovo podľa mňa vydarenom scrambleri. Takto teda vyzerá motorka CF Moto CL 700X. Predpokladaná cena by mala byť do 7000 eur na našom trhu. Snažil som sa vám aspoň takýmto spôsobom teda ukázať motorku, ktorú ste tohto rok nemohli vidieť na žiadnej výstave. Aspoň teda niektorí z vás už pravdepodobne videli u niektorých dealerov. Čo sa týka značky CF Moto, tak má samozrejme v ponuke viacero modelov. Za mnou zaujímavá 300, ktorú budeme čoskoro testovať. No a toto sú už známe 650-ky MT-čko, GT-čko a samozrejme ešte k tomu je k dispozícii aj naháč. Tieto motorky sme vám už aj predstavili a aj sme ich otestovali. CF Moto rozbieha svoju sieť vlastne predajcov po celom Slovensku, takže čoskoro sa s týmito motorkami budete môcť zoznámiť na čoraz viacerých miestach. Toľko teda odo mňa z tohto videa, v ktorom som sa snažil vám ukázať nejakú zaujímavú novinku. Môžete sa čoskoro tešiť samozrejme na test 300-ky. No a verím, že takisto čoskoro sa budeme môcť tešiť aj na 800-ku, čo môže byť fakt zaujímavá adventure motorka od tohto čínskeho výrobcu. Toľko teda odo mňa pre toto krátke video. Dúfam, že bude v ňom dobrý zvuk, aby ste ma rozumeli, napriek tomu, že sa nachádzame pri hlavnej ceste, kde je situovaný aj tejto showroom. Ako vždy, ďakujem samozrejme firme JF Moto za to, že som mohol u nich toto video pre vás natočiť a samozrejme aj importérovi tejto značky, ktorý mi poskytol jednu aj druhú motorku pre filmovanie a samozrejme aj na testovanie. No a ako vždy ďakujem aj vám, že sledujete naše videá. No a vidíme sa na cestách a v ďalších videách. Majte sa pekne, pozdravujem z Avia. Čauko!